Dobrý deň. V tejto práci sa zameriavame na spoločnosť Tatra Sweet Socks a jej pôsobenie na trhu s textilným a ponožkovým sortimentom. Na úvod firmu stručne predstavíme a následne sa venujeme jej konkurenčnému prostrediu, kde porovnávame Tatra Sweet s vybranými značkami. Dôležitou časťou práce je porovnanie značiek z pohľadu online viditeľnosti. Tiež analýzujeme, ako sa jednotlivé firmy zobrazujú vo vyhľadávačoch, s akými kľúčovými slovami pracujú a kde má Tatra Sweet konkurenčné výhody, prípadne priestor na zlepšenie. Cieľom práce je nielen porovnanie s konkurenciou, ale aj pomenovanie príležitostí, ktoré môže Tatra Sweet využiť do budúcnosti, najmä napríklad v online prostredí a v komunikácii so zákazníkmi. Ďalej tu máme profil podniku. Spoločnosť Tatra Sweet Socks je slovenská firma so sídlom v meste Svit. Ide o akciovú spoločnosť, ktorá sa zameriava na výrobu úpletov, pleteného ošatenstva, bielizne a pančuchového tovaru. Firma má dlhú históriu a bola založená už v roku 1934 českým podnikateľom Jánom Antonínom Baťom. No a v tejto tradícii pokračuje už viac ako 90 rokov, vďaka čomu patrí medzi stabilné podniky na slovenskom trhu. Zákazníkmi Tatra Sweetu sú najmä muži, ženy a deti, ktorí hľadajú kvalitné a pohodlné ponožky na každodenné nosenie. Významnú skupinu tvoria aj športovci a športové tímy, ktoré kladú dôraz na funkčnosť a odolnosť ponožiek. Ďalšou skupinou sú ľudia s citlivou pokožkou alebo so špeciálnymi zdravotnými potrebami, pre ktorých sú dôležité hypoalergénne materiály. V neposlednom rade ide aj o zákazníkov, ktorí sledujú módne trendy a hľadajú dizajnové ponožky ako doplnok k outfitu. Hlavnú časť produkcie Tatra Sweetu tvoria výrobky z bavlny, a to buď zo 100% bavlny, alebo z bavlny v kombinácii s modernými materiálmi, ako sú elastické vlákna, strieborné vlákno či Coolmax. Sortiment zahŕňa klasické ponožky na každodenné nosenie, športové ponožky pre aktívnych ľudí, zdravotné ponožky pre citlivú pokožku, dizajnované ponožky s modernými vzormi, ako aj pančuchový tovar, napríklad detské pančušky, legíny a podkolienky z biobavlny s certifikáciou Ecotex. Teraz sa pozrieme na analýzu konkurencie. Vybrali sme si značky, ktoré pôsobia v podobnom segmente, teda v oblasti ponožiek a textilných doplnkov a ktoré zákazníci často vnímajú ako alternatívu pri výbere ponožkového sortimentu. Konkrétne ide o značky Dedoles a Fusakle, ktoré sú známe najmä dizajnovými ponožkami a silnou značkovou komunikáciou. Dedoles je známy najmä výraznými farebnými a hravými ponožkami a najväčší úspech zaznamenal počas silných reklamných kampaní, no neskôr čelil útlmu. Napriek tomu zostáva v povedomí zákazníkov ako značka spojená s originálnym dizajnom. Fusakle pôsobia ako stabilnejšia lokálna značka a zameriavajú sa skôr na dizajnové kolekcie, často najmä so slovenskými motívmi, a tým si cieľia zákazníkov, ktorí preferujú lokálny pôvod a miernejšiu komunikáciu. Tatra Sweet sa od konkurencie odlišuje najmä dôrazom na kvalitu, funkčnosť a tradičné spracovanie. Nestavia teda na krátkodobých trendoch ako jeho konkurenti, ale najmä na stabilite a dlhoročnej výrobnej tradícii. Teraz sa môžeme pozrieť na Content Gap analýzu. Takže Tatra Sweet dáta z Marketing Mailu nám ukazujú, že viditeľnosť Tatra Sweetu vo vyhľadávačoch dlhodobo rástla a aktuálne sa pohybuje na úrovni približne 3700 až 4000 návštev mesačne, pričom v poslednom období nám skôr stagnovala. Hlavným zdrojom návštevnosti je najmä organické vyhľadávanie, ktoré tvorí viac ako 89%, čo je pomerne veľká čiastka, zatiaľ čo platené kampanie predstavujú približne tých 10%. Ostatné formáty ako shopping ads alebo obrázkové vyhľadávanie sú využívané len minimálne, čo predstavuje nevyužitý potenciál pre e-shop. Pri generických výrazoch ako ponožky alebo podkolienky sa Tatra Sweet pohybuje okolo 4. až 5. miesta, takže potenciál vysokej hľadanosti nie je úplne využitý a výraz ponožky dámskej je pokrytý najmä platenou reklamou, čo poukazuje na slabšiu organiku v rámci tejto oblasti. Naopak komplexné ponožky predstavujú zaujímavú príležitosť, kde je viditeľný rast a priestor na budovanie silnejšej organickej pozície.
Čo sa týka nedolesu, v prípade tejto značky vidíme opačný trend než pri Tatrasfite. V minulosti mal veľmi vysokú viditeľnosť 200 až 250 tisíc návštev mesačne, no dlhodobo nám výrazne klesla táto návštevnosť a aktuálne dosahuje približne 29 tisíc návštev mesačne, pričom sa zobrazuje na takmer 7 tisíc kľúčových slov, teda ide o podstatne širšie portfólio dopytov než pre Tatrasfit. Hlavným zdrojom návštevnosti je však stále organické vyhľadávanie s podielom až okolo nejakých 76%, no výraznejšie je podiel platenej reklamy, shopping ads a obrázkového vyhľadávania. Dedoles má silnú kombináciu brandových a nebrandových kľúčových slov, ako napríklad veselé ponožky, šlapky či boxerky, často na popredných organických pozíciách. Aj keď je Dedoles stále výrazne viditeľnejší v SERPe, jeho dlhodobý pokles naznačuje oslabenie značky a brandu ako takého, čo vytvára vlastne pre našu firmu Tatrasfit veľmi veľký priestor, teda najmä ak posilníme generické kategórie, produktový obsah a shopping formáty. Ohľadom nášho konkurenta Fusakle, pri značke Fusakle vidíme dlhodobo klesajúci trend vo viditeľnosti vo vyhľadávačoch. V minulosti sa mesačná návštevnosť pohybovala okolo nejakých 35 až 40 tisíc a dnes je to už len približne 8 až 10 tisíc návštev mesačne. Pokles je pozvolný, čo naznačuje skôr systematické oslabenie organickej viditeľnosti. Fusakle stoja najmä na organickom vyhľadávaní, ktoré tvorí približne 80% návštevnosti a platené kampane majú stabilný, ale obmedzený podiel. Pozitívom je mierne vyššie využitie shopping ads a obrázkové vyhľadávania v porovnaní s Tatrasfitom, takže celkovo tú onlineovú kampaň a tú celkovú reklamu majú lepšie podchytenú pre svoj e-shop oproti Tatrasfitu. Web sa zobrazuje približne na 2500 kľúčových slov. Najsilnejšie je brand Fusakle, čiže brand ako taký, ale majú tiež veľmi dobré pozície pri generických výrazoch ako ponožky či ponožky pánske. Ich potenciál je veľmi limitovaný nižším počtom pokrytých dopytov, najmä v porovnaní s Dedolesom. Následne sme sa zameriali na technický stav internetových stránok Tatrasfitu a analýze konkrétnych kľúčových slov. Čo sa týka technického stavu Tatrasfit, tam sme zistili nesúvislosti v rámci protokolu HTTP a HTTPS. To znamená, že vlastne máme dva odlišné protokoly, čo nám negatívne ovplyvňuje presnosť meraní a taktiež znižuje celkový organický výkon. Konkrétne sa jedná o stránku Tatrasfitu, ktorá je vlastne najvyhľadávanejšou. Následne sme teda analyzovali jednotlivé sekcie webovej stránky. Najväčšiu návštevnosť prinášajú produktové sekcie, konkrétne pánske, športové a detské ponožky. Zaujímavosťou aj je, že detská sekcia s pančukovými nohavicami dosahuje vyššiu návštevnosť aj vďaka tomu, že ide o sortiment, ktorý konkurencia často neponúka. Naopak blogová sekcia momentálne takmer negeneruje návštevnosť, čo naznačuje slabú optimalizáciu alebo málo aktívny obsah. Pri analýze kľúčových slov sme tiež zistili, že najväčšiu návštevnosť Tatrasfitu prinášajú dámske a zdravotné ponožky. Zároveň však vidíme aj rozdiel pri blogovej sekcii, ktorá prináša síce vysokú hľadanosť, avšak návštevnosť je minimálna. Podobná situácia je aj pri sortimente spodnej bielizne, ktorá má vyšší vyhľadávací dopyt než ponožky, no Tatrasfit na tieto výrazy vôbec nie je organicky viditeľná. Celkom na značke sa darí byť viditeľná len na úzkej skupine kľúčových slov. Výrazy ako napríklad boxerky alebo spodné prádlo majú síce vysokú hľadanosť, no Tatrasfit sa pri nich zobrazuje až na veľmi nízkych pozíciách, kde už používatelia neklikajú. Môžeme tiež aj vidieť, že organické vyhľadávanie tvorí viac ako 89% všetkej návštevnosti, čo potvrdzuje síce silu značky a jej dlhodobú prítomnosť na trhu. Napriek tomu však vidíme nedostatky napríklad vo využívaní pokročilejších formátov, ako napríklad obrázky alebo shopping ads, čo predstavuje vlastne nevyužitý priestor. Máme napríklad pre produktovo orientovaný e-shop. Čo sa týka zhrnutia Tatrasfitu by sme odporúčili, aby čo sa týka napríklad obsahového hľadiska, optimalizoval svoju blogovú sekciu, ktorá je
nízko navštevovaná napriek veľmi vysokému dopytu. Rovnako odporúčame rozšíriť produktové kategórie o vyhľadávané výrazy ako boxerky či spodné prádlo, kde Tatra Swift síce aktuálne nie je organicky viditeľný, aj keď tento sortiment aktuálne ponúka, avšak zákazníci si nie sú schopní ho všimnúť. Z tohto dôvodu je tiež dôležité pracovať na posilnení komunikácie aj mimo hlavného produktu, čo sú vlastne ponožky, a zároveň využiť rôzne trendové témy, ako napríklad znamenia kruhu, šport alebo darčekové typy. Následne sme sa potom zamerali na bližšiu content gap analýzu. Tatra Swift momentálne nezachytáva viaceré kľúčové slová, ktoré využíva konkurencia Gidoles a Fusakle. Napríklad Gidoles aktívne pracuje s obsahom, Fusakle tiež využívajú aktuálne kľúčové slova, avšak nie moc často. Medzi také najviac trendové kľúčové slova patria znamenia zverokruhu, ktoré sme v našej analýze zaznamenali až 17-krát. Medzi ne patrí napríklad znamenia zverokruhu, strelec znamenia, váhy a podobne. Ďalším zaujímavým trendom je športová tematika, kde najviac dominuje výraz ľadový hokej, ktorý má cez 2400 vyhľadávaní. Najmä vzhľadom na to, že Slovensko je vlastne silne športovo orientovaná krajina, tak by bolo vhodné sa zameriať napríklad na rôzne športové aktivity, ako je napríklad hokej a futbal. A taktiež sa nám vlastne blížia sviatky, koniec roka a narastá objem vyhľadávaní po výrazoch ako napríklad vianočné ponožky a poukážky. Najväčší teda potenciál vidíme v slovách ako je ľadový hokej. Na základe toho, že vlastne v roku 2026 sa bude konať zimná olympiáda, kde hokej je napríklad veľkou súčasťou. Zákazníci tak môžu mať ponožky s rôznymi motívami športov, ktoré sa budú konať na zimných olympijských hrách, ako napríklad lyžovanie, krasokorčuľovanie, čiže by sme mohli ponúkať tematické ponožky s olympiádou. Následne sú to znamenia zvorokruhu, ktoré vlastne ľudia často si obliekajú napríklad v rámci oblečenia. Tiež zistujú rôznu kompatibilitu, či už s partnerom alebo s priateľmi. A na základe toho by sme mohli využiť sociálne siete, kde si vlastne ľudia môžu spraviť test s názvom Čo o tebe hovoria hviezdy a ponožky, kde vlastne ľudia zakliknú odkaz na Instagrame, kde si vyberú potom to svoje vlastné znamenie. Následne sa im zobrazí odkaz na ponožky, ktoré budú špecifické na základe toho daného vybraného znamenia, že napríklad niektoré znamenia sú také extrovertnejšie, to znamená, že ponožky budú napríklad farebnejšie, výraznejšie, iné znamenia sú introvertnejšie, že budú také miernejšie, že napríklad iba jednofarebné. Následnou zaujímavou tematikou bola teda vianočná tematika, čiže blížiacimi sa sviatkami, koncom roka. Videli sme napríklad v rámci kľúčových slov patril hlavne darčeky pre muža, ktoré boli najvyhľadávanejšie. V rámci web stránky môžeme napríklad doplniť blog o článok darčeky pre muža, od ponožiek po zážitky, kde môžeme ponúknuť niekoľko typov na darčeky, vrátane ponožiek, kde môžeme ponúknuť rôzne variácie daných ponožiek, či už na šport, zdravotnícke, veselé a podobne. Taktiež zákazníci vyhľadávajú napríklad darčekové poukážky, kde Tatra Swift by mohol spustiť súťaž, kde ľudia by sa mohli zapojiť využitím hashtagu Ukáž svoje ponožky, kde vlastne ľudia uverejnia tento hashtag, označia našu spoločnosť a vyfotia sa s ich najobľúbenejšími ponožkami. Naša spoločnosť potom následne vylosuje výhercov a tým daruje poukážku na nákup podľa vlastného výberu. Ďalej sa pozrieme na analýzu trendov pre daný segment. Konkrétne sme ich skúmali prostredníctvom prostredia Google Trends. Nižšie, teda respektíve hore v tabuľke môžeme vidieť zhrnutie trendov z roku 2024 pre Slovensko. Rok 2025 žiaľ nebol dostupný pre Slovensko. V rámci analýzy trendov za rok 2024 vidíme, že vyhľadávanie jednoznačne v ňom dominovala politika. Najviac tam rezonovali témy prezidentských a eurovolieb
mená politických lídrov a praktické otázky typu ako voliť, ako sa zorientovať v aktuálnej situácii a tak ďalej. To poukazuje na vyššiu mieru neistoty vo spoločnosti a potrebu vlastne jednoduchých a zrozumiteľných vysvetlení na túto tému, ale táto téma, keďže pre nás nie je až taká podstatná a relevantná, tak objavili sa tam aj ďalšie trendy, konkrétne nejaké svetové osobnosti, veľké udalosti, napríklad teda konkrétne Celine Dion alebo majstrovstvá Európy vo futbale. Analýza trendov za rok 2025. Pri analýze trendov za tento rok sme vlastne pracovali s dátami tiež z Google Trends. Pre Slovensko sme si vybrali obdobie od 11. až do 17. decembra 2025. Celkovo sme tam identifikovali 111 trendov, ktoré sme vyfiltrovali tak, aby nám tam zostali len tie s minimálne 5000 vyhľadávaniami za posledný týždeň. A cieľom tohto kroku bolo vlastne zamerať sa na najrelevantnejšie a aktuálne témy, ktoré majú reálny dosah a potenciál pre marketingové využitie, tak teda aj pre nás. Medzi najvýraznejšími trendami sú najmä športové značky a podujatia, predovšetkým futbal, napríklad Slovan Bratislava či Barcelona, ale boli tam teda aj bojové športy ako Octagon alebo Fight Night Challenge. To potvrdzuje, že live šport je veľmi silný nosič emócií, je veľmi obľúbený v rámci obyvateľstva a tiež je skvelým nosičom engagementu a okamžitých interakcií, čo vlastne otvára priestor pre sponzoring, prípadne real-time marketing alebo performance kampane. Športové podujatia a kluby sa v trendoch objavujú dlhodobo. Vidíme to vlastne aj v rámci trendu, ktorý sme mali v roku 2024, že teda tie majstrovstvá Európy vo futbale boli medzi najvyhľadávanejšími. Vidíme tam teda príležitosť pre TatraSuite, napríklad výrobu tematických futbalových ponožiek alebo kolekcií viazaných na šport. Medzi vyhľadávanými trendami sa objavuje aj vojo, alebo teda konkrétnejšie skôr tie reality show Farma, kde vnímame potenciál napríklad pre influencer marketing alebo rozličné spolupráce so zapojenými osobnosťami. Zaujímavým trendom bol aj výraz 6-7, respektíve 6-7 po slovensky. Tento výraz mal najviac vyhľadávaní a teda my sme ho využili aj ako kreatívny prvok pri tvorbe videa, ktoré sme si nechali na záver ako čerešničku. Takže na tomto grafe môžeme vidieť vývoj vyhľadávania značiek TatraSuite, Fusakle a Dedoles na Slovensku za posledných 5 rokov. Najvýraznejší priebeh má značka Dedoles, pri ktorej je najmä v rokoch 2020 až 2021 viditeľný výrazný nárast záujmu. V tomto období dosahovala vyhľadávanosť podstatne vyššie hodnoty než ostatné porovnávané značky. Ďalej po tomto vrchole však záujem o značku Dedoles postupne klesal a v ďalších rokoch sa už pohybujeme na nižšej úrovni, len s menšími výkyvmi. Značky TatraSuite a Fusakle sa počas celého sledovaného obdobia nachádzajú na výrazne nižšej úrovni vyhľadávania. Ich vývoj je pomerne vyrovnaný a bez výrazných skokov. TatraSuite si dlhodobo udržiava približne rovnakú úroveň vyhľadávania, čo naznačuje stabilný, aj keď nie je veľmi vysoký záujem zo strany používateľov. Na ďalšom grafe vidíme porovnanie značiek vnímaných ako témy. V tomto prípade je rozdiel medzi jednotlivými značkami ešte výraznejší. Značka Dedoles opäť dosahuje najvyššie hodnoty záujmu, pričom najvýraznejší vrchol je viditeľný približne okolo roku 2021. Aj v tomto prípade však v nasledujúcich rokoch dochádza k poklesu a záujem sa stabilizuje na nižšej úrovni. TatraSuite a Fusakle sa v tomto porovnaní pohybujú na dobrej úrovni. Ich vývoj je dlhodobo stabilný a bez výrazných výkyvov. V porovnaní s Dedolesom síce ide o nižší záujem, no je rovnomerný a v čase sa výrazne nemení. Následne sme potom vypracovali článok na základe zistených Google trendov za vybrané obdobie. V rámci vypracovania článku sme si vybrali tému šport, ktorá je aktuálne veľmi aktuálna a ľudia ju veľmi vyhľadávajú, hlavne najmä čo sa týka olympijských hier.
V rámci článku sme si vybrali vlastne aj vianočnú tematiku, kde vlastne blíži sa koniec roka. Ľudia často dostávajú aj rôzne darčeky, čo sa týka napríklad športového vybavenia a podobne. Na základe toho sme si teda vybrali aj témy, ako je šport, zdravie, turistika, beh, bicyklovanie, nakoľko tieto oblasti ponúkame v rámci aj špecifického radu ponožiek. A v rámci týchto tém sme následne pozreli najrelevantnejšie slová, ktoré ľudia vyhľadávajú a vložili sme ich do článku. Vlastne tu môžeme na tomto obrázku vidieť aktuálne trendy alebo aktuálne kľúčové slová. Môžeme tam vidieť napríklad slovenskú zjazdovú lyžiarku Alexandru Rexovú, prípadne aj rôzne futbalové týmy, ako je Atletico Baleares alebo napríklad Man City. Čo sa týka potom vybraných tém, vybrali sme si teda zdravie, beh, bicykel, turistiku. V rámci týchto tém boli vybrané kľúčové slová, ako je napríklad moderné zdravie, trikrálový beh, detský bicykel a Kvačianska dolina, ktoré sme následne zakomponovali do článku, aby boli čo najviac relevantné. Článok sme tiež rozšírili o ilustračné obrázky a pridali sme priame odkazy na produkty na našej web stránke a využili sme vlastne rovnaký štýl písma a pozadia, ako má Tatra Svit, aby sme zaistili jednotnosť. Na záver sme si tiež pripravili video s obsahom na daný trend, kde vlastne v rámci PDF dokumentu vkladáme aj odkaz na YouTube Shorts video, ktoré je dostupné. Ďakujeme teda za pozornosť.